Dobrý deň prajem, som tu znova a ukážeme si ďalšiu výhodu tohto zariadenia, multifunkčného zariadenia. Keďže máme obdobie veľkonočných sviatkov, tak som si dovolil pripraviť veľkonočnú omeletu, ktorá bude podávaná trochu ináč. Udené lahôdkové kare, jarná cibulka, troška rukoly, sol, čierne korenie, kde si pripravíme zase znovu cez program. Takže zvolíme si program vaječné jedla, zvolíme si program omeletu, pýta sa nás, či chceme svetlejšiu alebo tmavšiu, či chceme tenkú. Ako vidíte, predohrieva sa nám ľavá strana, kde môžeme robiť, kde sa nám predohrieva tá panvica. Prípadne vraciam sa na tú pravú stranu, kde môžeme robiť iné technologické procesy. Tak, pýta sa nás, či máme naplnenú tú omeletu. To znamená, že je predohriata tá panvica na ľavej strane a my sa presunieme túto na druhú stranu, kde si zľahka ušľaháme. Mám to vyskúšané minimálne 8 vajec do tohto typu frimy, kde si rozšľaháme vajíčka. Zľahka. Ja nepoužívam žiadne mlieko, žiadne klasický sol, korenie a takto to pekne vlejem. Tak. Kde ukážem špeciálnu špachtľu, ktorú si krásne tie vajíčka rozšľahám. Pomôžem si ešte takto. Tak. A preto ho nazývam, že omeleta trošku ináč, lebo my sme zvyknutí na klasických teflonových okrúhlych panvičkách robiť si omelety na rôzne spôsoby. Ja takto zľahka chcem zachovať chuť každej jednej suroviny, aby bolo cítiť nám krásnu tú slanosť a to udené mäsko. Zľahka, aby bolo rovnomerne v každom kúsku. Troška jarnej cibulky. Tak. A aby bola trošku nadýchaná, to je môj taký vlastný receptík, zľahka pridám čerstvú rukolu. Tak. A potvrdím, že je to naplnené. Tak, ako vidíme, akusticky nám zapípalo otočiť. Takže teraz ja urobím tú netradičnú omeletu takýmto spôsobom, kde si zrolujem krásne. Vidíme, nič nemáme prilepené. Rozdelím si z dvoch častí, kde túto časť môžem dať rajčiny, rôznu farebnú papriku, prípadne šampiňonky. Tak. To zoberiem, preložím. Krásne tú omeletu. Tak. Tak. Na to bez ozdobenia